Ahojte, som 4 km za Spiskou a za jej časťou Verčakovce, kde som vyťahol môjho treka. No a od posledného výjazdu už prešlo 2 týždne. Od poslednej túry Hajská dolina Zadievska v kuse pršalo, chladno, minimálne mrholilo a konečne asi začnú zlaté časy cyklistické. No a dneska na rozbehnutie po 2 týždňoch prejdeme miestne cyklotrasy. Teraz prejdeme tu do Novoveskej huty. Novoveská huta, detský trail. Prečo som sa zastavil na detskom traili? Pretože tento detský trail mi pripadá lepší ako trail, ktorý je ďalej. Ukážem vám na Smarkatovej lúke. Krásne. Veľmi pekne sa tu trénuje. Ten mostík som pozeral už minule, ale už ho vylepšili ten dopad, ale ja nie som skokan. A také pekné sú aj tu. Lavice, klopky, nižšie sú vlnky a ďalej potom ešte jedna lavica, nejaký skočík a jedna taká kompresný prechod, ktorý keď si nenatrenuje človek a stretne sa s tým na bežných prírodných trailoch, tak môže to skončiť pri najlepšom kotrmelcom, keď nie horšie. Takže taký detský trailik. Veľmi rada ja tuto potrenujem. No a teraz pôjdeme smerom tu hore, cez Smarkatovú lúku. Tu vedľa už je Smarkatová lúka. A podobnou dole, samozrejme nevidno, je Sadrovcová báňa. No a tu sú prepadliska. V rámci ochrany prírody sa tu hádžu súdy, drevo popadané. Tak to isto nezrobil žiadny cyklista. Ale proti cyklistom samozrejme vedia vystupovať ochranári a zavidia nám, že prechádzame prírodou a neničíme ju. Tu pokračujú takým juhovýchodným smerom zhruba. Smarkatová lúka. Trail pre dospelých. Neviem, aké má označenie. Už je dávno, čo som tu bol. A je to taká... Malé dropíky boli z hora. Prejazd cez jednu cestu. Po koreňoch. Rôzne kompresné úseky. No a tuto tak vidno, hej. Pekne cez opravený mostík. Tu treba dávať bacha na rýchlosť, lebo to
toto asi ťažko doskočí, keď človek ide pomaly. A je tu zaraz prejazd cez cestu a ono to pokračuje. Tak tu dole, nechce sa ma ísť tam. Prakticky už to nie je také náročné. Je tam jeden veľký drop, na ktorý som predtým už pozeral a ten by som isto nedal. Tak, to len treba všetko vyskúšať. A samozrejme na taký väčší drop, ako je tam, už treba aj endurko, vyššie zdvihy. Ďuraková lúka alebo Ďurakov spálený dom. A tu sa ide k vyhliadke. Vyhliadka je rovno proti nám. Vpredu je Ježová hora a za ňou Teplička nad Hornádom. A prišiel som odtiaľ a pôjdem tak doľava. Pekné kolečko a prídem tu dole k jednému prameňu. Prišiel som odtiaľ a zastavil som sa tu na chvíľu. Tu dole by mal byť jeden trail a tam je tá lesnícka chata Podzamčiska, kde začínajú aj končia tie prepadliska. No a pôjdeme tu dole. Tak ono tu málo kto chodí. A pritom je to pekný cyklochodník. Oj. Som trafil. Vymlete od vody. Nevadí. Som to nečakal, tak dúfam, že som nepreletel odbočku. Tak, tu je tá odbočka. Ja som to preletel trošku. Som sa vrátil. No ale vyzerá to katastroficky. Uvidíme. No, tak tu ozaj nikto to nestará. Tak pokiaľ by tu išiel niekto cudzí, tak tu netrafí. Toho som sa obával. Je tu dosť veľký úsek popadaný, ale mal by som byť na konci. Tak tie prekážky som zvládol. Teraz pôjdeme tu. No a kedysi to bola taká pekná lúka. Les už je späť a chodili sme tu opekať. Vyzeralo to samozrejme ináč. Hej, to bolo taká, že sa dalo sadnúť do vody a tu z ľavej strany vedol taký horský chodníček sem na tú lúku. Cesta, po ktorej pôjdem teraz, bola len tu po tú lúku a hore už nešla. Len jedine ten chodník vľavo. No a ten detský trelík, ktorý som vám ukazoval v Norvešskej hute, je dobrý na takéto veci, že človek naučí také kompresie
Pokrýva. Šmyklo mi koleso. Ešte, aby som nezabudol. Som hovoril dole, tým prvým chatám od Zemčíska. A tu sme to takedy volali mlynčeky. Tu trochu nižšie, zo svahu vytekal prameň a až po cestu boli spravené mlynčeky. A to nie je zda, ale dostávam záber. Ono smerom dole je to rýchlostná vložka. Tak som sa tu vydrapal. A ona cesta tak keď išla tak rovno tu, okolo tu toho stromu, bohať pokryvu. No a tu vyviera tu je ten prameň pod tým smrekom. A no je to všetko zarastené, tam nejdem, pokrýva po kolena, už teraz ma popalilo. No a po tej ľavej strane išiel pekný horský chodník. Tá druhá strana bola líčnatý les. No a tu len zo pár metrov hore dačo vyšlapnem, dačo potlačím. Tak tu som sa vydrapal. Dačo som aj musel potlačiť. Krátky úsek. No a tu ide tá cesta k tomu spálenému domu. A my pôjdeme teraz tu. Nová Veska. Vyhliadka. Nasadili sme prilbu. A tu máme pri rozhľadni 641 a tu ide turistická. No ale je týždeň a cez týždeň tu by nemal žiadny turista. A je tu pekný zjazd, tak preto aj prilba. Paráda. Hopa. Skoro som mravcom zbúral dom. To bol taký, keď kusta bány hop. Dole je strelnica a tu je bývalá strelnica. Tu pramení potok Labanc. Ide tu tak. A potom tam mizne popod zem a až pri dolnom pramení sa objaví. Ešte som urobil jednu zastávku. Tu je to bývalé vojenské kúpalisko. Jak chlapci sme tu chodili sa kúpať. Teraz už je to taká len bažina. Ešte tam je taký pozostatok na tom. Tam sa otvárala voda, vypúšťala. Tam bol mostík a sme skakali feješe. A tu hore je to zarastené. Tam je len taká malá jaskyňa. Bol som v nej raz, ale tam sa trebalo pláziť
ale vtedy som bol ešte chlapec. Teraz by tam mi nevošla ani hlava. A tu ďalej rovno je Karaska. Ako som spomínal, keď sme boli v tej časti, kde boli popadané stromy a nazval som to Mlynčeky, smerom dole k prvým chatám pod Zamčiska. Tam potom dole by som zošiel na asfaltku, zavločil doľava a prešiel by som po cyklochodníku a tu by som vyšiel hore, jak je taká borovica. A odtiaľ je krásna vyhliadka na celú Spišskú Novú Ves. Pomaly sa blížime k cieľu. Tak, tu sa rozlúčime a na budúce zasa niekde inde. Ahojte.